Hore, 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 hore. To sypky sneh, hej, že strašne. Poď sanúť. Nohu daj tam. To čo sa ti zalikali nohy? To Panky jak má? Versa. Keruj. Neboj mi na hývkali. Fajne išlo, nejdeš ešte raz? Poď ešte raz. Čapku na uši. Ale fajne ti išlo, nie? A rýchlo. A tam už kamene vidno, už strčia. Ja keď podajem vodou, a skýme zás, to chvíľu pokrobím. To jak chceš, hadicu chceš dať normálne, či jak? Čo? Jak, hadicu? Nie. No poď rýchlo teraz za Nio. Nedrží rukami. Čo si mal tak zuby zatisnuté? Ani o úsmev. Poď, dokola. Tebe už až stamať ide. Už je veľká diera tu. Veľká diera, a poď tam na rád, tady spadne dolu. No poď dolu teraz, a teraz spadneš dolu. Nohami zabrzdí, čo to je? Ešte vládzeš? No hoď hore, hoď, púšť sa. No choď rýchlo, ešte raz silno. Ty si podsýpen? Že by tam mal menší skok, lebo už si skočil fajne fest. No iď hore, skoro, utekaj sanúť. Ide mu to? Tak, všelijak, ono málo snehu je. A taký je sypky, ale ide, však sa pozri. Ale kúkaj, suchý je, absolútne nemokrý nič, lebo... Sypky piesok. Takže za koľko z domu musí sa nájsť trošku. Ideme, vieš? Aha. Zima je, synci, zima je, strašná zima je. Ja chcem vidieť, jak rast. Daj nohy hore! Keruj. Paráda. Nohy dáme tak do nuka. Ty nohami budeš vyzerať. Mhm.